Súboj Kamaly Harrisovej a Donalda Trumpa je podľa prieskumov mimoriadne tesný. Obaja kandidáti sa pred finále volieb snažili osloviť voličov v kľúčových nerozhodnutých štátoch. Kamala Harrisová uzavrela svoju kampaň koncertom v Pensylvánii, ktorá podľa odborníkov zrejme rozhodne voľby. Demokratická kandidátka sľúbila, že bude prezidentkou všetkých Američanov a prehovorila tiež k mladým voličom na hlasy, ktorých sa spolieha. Vyhráme, vyhráme, vyhráme. Vyhráme, pretože vieme, za čím stojíme. Vieme, za čo bojujeme. Donald Trump sa na poslednom predvolebnom mítingu v Michigane prirovnal k historickým politickým osobnostiam. Hrozil zavedením dovozných ciel Mexiku a Číne, pokiaľ nezakročia proti prílivu drog do Spojených štátov. Pohraničná hliadka mi pred dvoma týždňami dala tú najsilnejšiu podporu, akú ste kedy videli. Povedali, že som najlepším prezidentom v histórii a najlepším prezidentom na hraniciach 10-násobne. A ja som im povedal, znamená to, že som lepší ako Abraham Lincoln a George Washington? Povedali mi, že áno, že som lepší ako oni dvaja. Republikánsky kandidát svoje vystúpenie ukončil tancom. Odborníci hovoria o dnešných amerických voľbách ako o tých najvyrovnanejších v modernej histórii. Analytici ani dnes napriek veľkému počtu prieskumov nie sú schopní určiť jasného favorita. Už v predstihu v USA odvolilo viac ako 81 miliónov z vyše 240 miliónov oprávnených voličov. Okrem prezidenta si dnes Američania volia aj všetkých zástupcov v snemovni reprezentantov a tretinu senátorov. Roberta Nosko-Gregorová, Televízia Markíza.